není veľa cukru a ja ako cukrovkárka tiež už pečiem také koláče a chcem, aby to bola taká aj racionálna strava pre deti, tak není tam veľa cukru, nie je moc sladký a je veľmi chutný. Takže zoberieme si obyčajný kastrólík aj s drevenou lyžicou, do neho nalijeme 60 ml, no 6 deci vody a 30 dekagramov smetolu, to je ako jeden smetol a ešte 5 deko z ďalšieho smetolu, to dáme prevariť na pec a drevenou lyžičkou to sem tam aj zamiešame a keď to vrie. Na tejto škole som začala učiť od roku 1990, čiže môžete si vypočítať. Dobre, a na ktorú triedu si najviac spomínate, alebo budete spomínať? Najviac si spomínam na triedu. Vlastne to sú terajší maturanti, teraz toho roku maturujú. To bola jediná trieda, ktorú som učila od prvej triedy až vlastne po 6. triedu. Bola to úžasná trieda. Prášek do kočíva, jedna polievková lyžica oleja. Potom na plnku potrebujeme pol deci kávy, rum, cukor a na šľahačku, teda na návrh torty potrebujeme 2 šľahačky, 33%, 2 mandarinkové kompóty, šťavu aj s kompótom, 2 oleje pudinky, ktoré sa nevaria, ktoré sú bez varenia. Potom to je všetko. Je to projekt s druhákmi a piatakmi. Šiestakmi. To bolo asi také spoločné, spontánne. Téma napadla mňa a technické detaily už doriešil pani. V škole sa mi veľmi páčilo, boli sme na takej možno bohatšej škole, takže možno to bolo trošku ovplyvnené, ale pekné bolo, že mali v triede veľa pomôcok, mali k dispozícii kedykoľvek počítač, mali veľa políc s knihami, všetky pomôcky, ktoré my nosíme z kabinetov, oni mali v triede, takže bol tam trošku, ak sa povie, bordel, ale môžem povedať. Ale bola to zase taká pracovná atmosféra. Na chodbách mali všade separovaný zber, mali farebné koše, takže bolo tam pomerne čisto a školský dvor mali krásne, mali tam pingpongové stoly, lavičky, mali tam možnosti ako aj tú prestávku tráviť športovo a